Čaute všetci, vítam vás opäť pri ďalšom videu. Tentokrát to nebude z lesa. Tentokrát ideme na ryby. V batohu mám vybavenie. Kempingová stolička samozrejme musí byť. No a ideme na jedno jazero. Také menšie, medzi poliami. Môžete vidieť, že ja som medzi samým poľom. No a idem si zachytať nejaké tie karasy, ostrieže. Sú tam také malé sumčeky. Tak som zvedavý, či z toho dačo nachytám. Krásny karas. No ľudia, tak ryby berú síce. Zatiaľ som nachytal nejakých 7-8 karasov a jedného strieža. Ale momentálne sa počasie mení, oteplieva sa, čiže teraz prestane nejak brať. Tak teraz behám okolo jazera a skúšam, kde tu. A idem ešte na moje obľúbené miesto, kde som chytal sumčeky malé americké, tak skúsim ešte tam. Začal by som to aj viac, ale keďže vedľa mňa je pán, nechcem natáčať. Takže tak. No, pozrime sa, čo sme chytili. Zas ďalší karas. A chcem vám ukázať, aká je to pekná ryba. Neboj sa.
krása. Tu vrchnú plutvu má takú peknú. Vyberieme háčik a pôjde naspäť. Tie obrovské lekna, krásne. Sú tu také leknové ostrovy. To nedávno jeden pán so mnou chytal. Tak tu vyťahol pekné kúsky. Aj veľa. A ja som tuto bokom, takže ja mám v podstate za chrbtom taký briežok, čiže mne tam nejak vietor nefúka. Tak to je výhoda, ako tak, že mám dobrý vietor. No a tu mám svoju výbavičku. Tu mám nástrahy, mučné, teda kostňaky, tu sú červy v tomto, tu mám nejakú tú rybárskú bižutériu, plaváčiky, háčiky a tak ďalej. Tu mám rybársky set z Lidlu, tam sme dve vidličky. No a tu je púzdierko z toho. Tam mám ešte nejaké plaváky, nôž, silov náhradný a tak. Nahodené nejakých 5 metrov od kraja. A akurát aj záber bude mať. Sa mi s tým pekne hrá. Ďob, ďob, ďob. No. To je môj ďalší úlovok. Krásny karas. Idem ho pustiť. Toto, čo vidíte tu v vodu, tak to sú mini sumčeky americké. Dobre, ľudkovia, ja sa teda pomaly balím. Už veci mám pripravené do batohu. V podstate už vyťahnem len udicu z vody. Zatiaľ som ho tam nechal na hodinu, kým sa pobalím. No, dnešné zhrnutie rybačky, nejakých 9 karasov, 2 ostrieže a sumček jeden sa mi otrhol pri brehu. Nenatáčal som každú jednu rybu, hej, lebo tak budem natáčať furt tie isté karasy v podstate. A bol tu pri mne taký pán, ten chytal ryby na zubáča, na šťuky pôjde, takže chytal malé rybky, tak pár si ich aj zobralo do mňa. No a sem tam možno bude nejaké takéto video z rybačky, samozrejme trošku lepšie natočené, lebo teraz som si fakt nezobral ani gimbal, ani foťák, zrkadlovku, proste nič, ani selfitičku, ani gimbal, proste nič som si nezobral. Tu natáčam len tak z ruky. Akurát mi tam ryba sa hrá s červíkom, ale to nevadí. Takže asi toľko, no... Rajem, možno budú sem tam nejaké takéto videá od vody, keďže toto je rybník, na ktorý môžete chodiť chytať, aj keď nemáte rybárske povolenie. Ak ste niekto z okolia zvolená, Detvy a tak ďalej, tak ma kontaktujte. Kľudne môžeme si prísť sem zachytať. Čiže asi tak. Takže toľko z dnešného videa, neliečené, proste to darmo Daniel hovorí, že neliečené, ale ja som tiež neliečený a asi viac. Takže tak, dobre, idem to tu pobaliť, idem ešte do dediny na pivo a idem domov. Takže čaute a uvidíme sa niekedy na budúce.